Poznáte schovávačku? Ja áno a v tomto videu sa budem hrať s Alexokiom na schovávačku. Keď ho nájdem, tak ho budem musieť zabiť mojou bazukou. Tieto všetky príkazy, ak by ste to chceli vedieť, tak ja vám to napíšem všetky príkazy do popisku. Nemáš hodne. Už nie. Alexokiu zmenším, takže tam napíšem príkaz lomeno atribút a dáme 0. Wait, kamo. Kde si? Ja som Kde si? malý. Teraz skúsim urobiť F1. Kamo, ja som si dal F5, kamo, som taký malý. Kamo, ale budeš hrať s F1, hej? Daj si F1. Ja idem zmeniť jednu vec. Distance. Kamo, wait, kamo. Nie 3 bloky, ale dajme tomu 8 blokov. Lebo ty si trošku pidíš, vygat, nevidím tvoje meno, hej? Budeš vidieť moje meno? Kamo, ja nevidím tvoje meno, ja iba vidím, ako bežíš tie partikle a teba ani nevidím. Možno keď si zapnem hitboxy teoreticky. No tak, nie. No áno, ja hitboxky si budem využívať. Takže 1, 2... Kde sa idem? Nie, ešte. Počkaj, pripravím si luk. Počkaj, mám luk? OK, kamo, kde si? Kamo, kde si? Dobre, ja som seba samého zabil. Si bola ako preháňa. Nepreháňam to len, kamo, ja... Kamo, ja ťa vidím. Tak mi hovor, že blízko, ďaleko a tak, hej? Ďaleko. 2000 years later. Ty si tu na viaskyni, kamo. Ani? To nosí podo mnou, ako keby. Čo? Počkaj, ako sa dostanem hore? Bože môj. Ty si v týchto hej bieloch dade. Ale ako keby nado mnou. No sakra. Trafil Dobre. som ťa? Hej. No, kde si bol? Tuto som bol v týchto balíkoch sena. Vieš, čo sú tie balíky sena? Hej, no, viem. No, tak tuto som si... Toto som vykopal. A tu som sa podkopal. Kamo, ale ty nemáš nič kopať. Ja Potkám. nemám nič. No nemal si nič kopať. Nerob. Kamo. Je to si ty? Kamo, ty si taký malý. Počkaj, nerob. Kamo, Kamo, ty si taký malý. poď sem! Poď sem! Kamo. Jej vlastne ja si musím dať menej srdiečok ešte. Tak, teraz mám 2,5 srdiečka. 7, 8, 9, 10, idem. Počkaj, to už, počkaj, ja som zabudol. Bože môj. To je jedno, idem už. Oh. Kamo, ty budeš taký malý. Hej, toto ma nenájdeš. O, tu kde? Ja mám X-ray normálne. Nevykopal si nič, nie? Nič, nevykopal som nič. Keď tu je kompas, možno, že podľa kompasu nájdem. No tak podľa kompasu ma fakt nenájdeš. Ajajaj. Čo sa stalo? Kamo, ty si v tomto... Nie, tu nie si v tom kompostre. Ale to by bolo dobrý nápad byť v kompostre. O, teraz si bližšie. O, bližšie. No teraz si asi dosť blízko, kamo. A že ja nemôžem dosť tak dobre X3. No, čo tam robíš? Tam nie som, fakt. Teraz ideš ďalej odo mňa, ďalej. 2000 years later. Kamo, ty ma zase zabil. Neprehľadal iba jeden dom, kde by som mohol asi byť. Au. OK, zomrel som, vyhral si. Kámo, to si bol v tomto dome? 1, 2, 3, 7, 8, 9, 10, 11. Ty si tam, ja som ťa trafil. Ja som ti zabudol dať preč srdiečka. A zomrel si, dobre. Kámo, kde si? 1, 2, No, dobre. 3, 4, 5, Počkaj. 6, Kamo, ja sa musím nejako skryť. 8, 9, 10, idem. Kam ty sa seba samého zabil? Teraz idem do tohto domu. Kamo, to je zábava. Kamo, ja viem, kde pôjdem. Nie, ja viem, kde pôjdem. Kamo, nemáš šancu ma nájsť.
A ja som blízko tých command blokov, kde boli. Tam nie som. Tam nie som, vieš o tom. Ale čo to myslíš? Nie, to ma skoro trafil. Nie, prosím, ja som malý pidinčbík. Nie, Ale pomoc. čo to vidíš? Nie, prosím. Nie, kámo. Ja ti dám kombo. Nie, dobre. Nie. Ej tak. Ja som nedrhal. Prosím, nechaj ma tak. Nie, kámo, nie, prosím. Pomoc. Nie. Wait, nie. Viem, že ty si mal veľa srdiečok, keď som ťa naháňal. Nemal. Neosereš ma. Nemal som. Mal si veľa srdiečok. Nemal som, Tak ja som... viacejkrát trafil, kam užil si. Nie, ale to bol bug. Tak to bude všetko z tohto videa a dajte like, odber a ak chcete part 2 zo príkazov lomeno atribúte, tak dajte like, odber, zdieľajte toto video a napíšte nejaký pekný komentár a čus!